Pred kamerou máme Bebu Greňákovú, a.k.a. Bebuška. Ahoj. Ahoj. V podstate ja viem, že si juniorka, bikini fitnesska a tvoja premiéra bola v Trenčíne, ak sa nemýlim. Áno, áno. V podstate bola si, skončila si druhá. Ako si si túto súťaž užila? No, veľmi som si túto súťaž užila. Vôbec som taký úspech nečakala, keďže to bola moja prvá súťaž. A no, som veľmi šťastná za taký úspech. A teraz som prišla skúsiť na ženy, takže uvidíme, ako to dopadne. Prezraď nám, ako si sa v podstate dlho objemovo pripravovala na túto súťaž? Objemovo, ako na túto? Na ženy? Celkovo na túto celú súťažnú sezónu. No objemovo, ako ja som nikdy nemala nejaké objemové prípravy, skôr mala som ťažšie tréningy, nakoľko ja nepotrebujem veľa chudnúť, lebo od malička som taká štiuplá chudnka, takže skôr mne ťažko na seba lepím tie svaly, ako chudnem. Práve preto sa pýtam, že vidím, že si skorej štíhlejší typ dievčaťa, takže v podstate, ako dlho cvičíš na to, aby si dostala, ako dlho si cvičila na to, aby si sa dostala tam, kde si dnes? 3,5 roka. Takže 3,5 roka, dievčatá, aby ste videli, že to netrvá pár mesiacov. Čo sú tvoje plány do budúcna? No plány do budúcna mám také, chcela by som ešte súťažiť za juniorky, keďže mám posledný rok 23. Takže chcela by som ešte určite skúsiť na jeseň. Ako bude prebiehať v podstate to preklenutie tých sezón, tejto a budúcej? Myslíš v príprave? No, chcem skúsiť inverznú dietu, vlastne len čisto zvýšiť sacharidy, ale nejaké cheat day vôbec neplánujem. Aký bol váhový rozdiel medzi tvojou súťažnou váhou a medzi v podstate pred súťažnou? No, takže asi tak na Vianoce, to som vážila 47 kg. No, na moju výšku je to akurát myslím a teraz to je 42. Takže v podstate 5-kilový rozdiel, si myslím, že to je fajn. Takže máš 22 rokov, si vravala, hej? 23. Takže mladučka, takže máš čo tu pred sebou. Dúfam, že sa ti páči súťažiť bikini fitness a budeš v tom pokračovať, lebo si myslím, že vyzeráš naozaj pekne. Ďakujem krásne. Držíme ti palce a uži si to dnes a najed sa. Ďakujem.